Je leto, ľudia sa chodia kúpať, chodíte aj teraz ešte možno sa niekde okúpať, No osviežiť? ja už nie, pretože už zdravie nedovolujú, a rada by som sa ešte, ale dosť bolo na Makarskej riviere a všetko, joj, 10 krát, keď sme boli mladí, tak sme využili, no ale už, čo už, teraz. Tak je, ako je, a tak musí dobre byť. My už nič nezmeníme, ale aj tak sa tešíme zo života. Že ešte aký je. Chcete si zaspomínať, ako ste trávili leta, keď bolo takto horúco? Chodili ste niekde k vode? Chodím. A kde ste tak chodili najradšej? Bože, Bulharsko, Chorvátsko, Zemplínska šíra, všade, no proste tieto naše vody. Čiže jazera, moria nerobia problém? Áno. Čo hovoríte na tieto moderné akvaparky, kúpaliska? Tam už nechodím, tam je veľký nával ľudí pre mňa. Čiže asi aj práve kvôli tomu, že hlava na hlave v tých bazénoch. Áno. Tak. A taká predstava vašej ideálnej dovolenky bola ak? Doma sedieť, zobrať si ľudicu a chce chytať ryby. Takže na ryby, tak, ale bolo to pri vode, jasné, aj to sa rád. No. A ste sa niekedy zvykli osviežiť, keď bolo veľmi teplo na tej rybačke? No a teda, ako by to bolo. No. Čo je pre vás tá rybačka? Je to nejaký kľud, pokoj, alebo čo to pre vás znamená? Rybačka to už na starosť. No. Ako často ste chodívali na ryby? 55 rokov som rybár, takže to už... Obdivuhodné, tak to je dlhotrvajúca záľuba, že? No, áno. A vybehnete si ešte aj teraz, alebo učíte... Ja chodím každý, raz do týždňa idem na ryby vždycky. A učíte niekoho k tomu z vašej rodiny? Nie. Takže chodíte sám? Sám, synovia sa už prejdú do mňa, takže tí chodia tam, kde sa doma. A tak máte ticho, kľud? No, áno. A ktorý je tak váš najväčší úlovok bol, viete si zaspomínať? Ja také veľké úlovky som nemal nikde. Máme leto v plnom prúde, aj teploty sú celkom príjemné. Chodívate sa niekam takto schladiť? Niekde k vode, alebo rybníky, jazera, alebo more nebodaj? No, keď nebola korona, hej, a možno 3 roky dozadu, tak sme chodievali k moru. Hej, ale ja osobne uprednostňujem hory. Mm-hmm. Hej. Čiže ani nemusí byť voda, ale ten tieň horský. Presne. A zbožňujem sklené teplice. To si vždy tak zaplatím ako aspoň týždeň alebo 10 dní. Mm-hmm. Teraz mi to nevyšlo, teraz som bola v Nimniciach, ale to bolo tiež ako super. Myslíte ako kúpele s nejakými procedúrami? Ale hej, to ja zbožňujem, to môžem. Nič iné nepotrebujem. A hory, prechádzky a sama túry, to áno. Máme tu leto a väčšinou ľudia sa chodia schladiť k vode, či už sú to bazény, kúpaliska, alebo teda rybníky, jazera. Aké vodné plochy navštevujete vy a čo máte radšej, čo uprednostňujete? Je to more, je to bazén, alebo je to jazero? Som rád, že ste mi dali túto otázku z jedného pragmatického dôvodu. My sme s detičkami, s rodinkou, s manželkou navštívili asi 2-krát akvaparky. Nie je to pre nás to najlepšie. A nemyslím si, že ani pre nikoho z toho dôvodu, že ja mám takú zásadu, že my potrebujeme k tomu, aby sme si akože odrelaxovali sa na slniečku a mali pri tom vodu, potrebujeme nejakú tú vodnú plochu. Jazera nie, pretože z hľadiska malých detí bojím sa, aby sa niečo nestalo, takže chodíme na obyčajné kúpaliska, ako sú napríklad Martine, je to síce socialistické kúpalisko, veľmi sa tam nezmenilo, ale je tam veľký 50-metrový bazén. Naučili sme deti plávať, jedna má 10, druhá má 8, vlastne už 9 od predvčera a plávame. Takže naplňame si jedno s druhým tým, že sa vyrelaxujeme, že sa vysilníme a deti majú zase pohyb. Nemáme radi akvaparky kvôli tomu, že je tam strašne veľa ľudí, strašne prehriatá voda, hej. Čiže nie je to ani zdravé a vlastne nedá sa tam zaplávať. Takže z toho dôvodu využívame skôr takéto. A čo dovolenka pri mori? Tento rok plánujete alebo ostávate verný domovine? Neplánujeme, nie. Zase sme v tomto dosť disciplinovaní. Aj keby sme chceli, nepôjdeme. Z dôvodu vlastne také situácie, aká teraz je na Slovensku. Druhá strana veci, že vlastne ja som s manželkou strávil 10 rokov v zahraničí, pred 6 rokmi sme sa vrátili po 10 rokoch. Boli sme pri oceáne, kúsok, 20 minút sme tam mali autom, takže sme sa nabažili a tým pádom nám to stačí, ale vravím, more je krásne, hej. Pre niekoho veľmi exotické, ani iné neexistuje, ale pre nás stačí aj tu v Slovensku a nejaké kúpalisko. Takže by ste to nemenili za nič? Nie. Máme leto. Aj sa chodíš niekde schladiť, ja neviem, do nejaké jazero, kúpalisko, alebo teda k moru sa chystáš? Na jazera chodievame. A tu niekde v okolí, alebo? Áno, na Kopanice, na Rýchňavu a tak.
Nebojíš sa kúpať v jazere? Predsa len niektorí ľudia majú strach, že nevidia na to dno, že idú radšej do bazéna. Tebe to nevadí? Nie. A ako často sa chodíš kúpať? Schladiť? Tak ako je teplo, keď je veľmi teplo, tak chodievame na kopanice, na chatu a tak. A máš radšej, keď je voda teplejšia alebo studená, taká príjemne osviežujúca? Teplejšia. A sú, je tam teplá voda už teraz? Áno. Takže odporúča, že keď niekto chce, tak? Áno. A povedz mi, samotné kúpanie je možno o tom plávaní, vieš plávať dobre? Áno, viem. Vo vode sa dajú robiť všelijaké možné aktivity, ja neviem, len tak ležať na nafukovačke, opalovať sa, alebo potápať sa. Čo také robíš, tie aktivity vodné, alebo vodné športy? Takže sa plávam, alebo sa potápam a tak skáčam do vody. A už si si vyskúšala niečo také ako člnkovanie, veslovanie na kajaku, alebo také splavovanie? Ešte nie. A bavilo by ťa niečo také? Asi, hej. A viem, že sú rôzne aj tie športy, ja neviem, že skáču na tej strune z vody a všeličo možné. Išla by si, nebala by si sa na niečo takéto? To by som sa asi bála. Takže len sa na to pozerať a z bezpečnej vzdialenosti. Áno. A koľko si tak najviac už zaplávala? Máš nejaký svoj rekord, že teda keď plávaš, tak plávaš dlho, ďaleko, nebojíš sa od brehu? Nie, nebojím sa. A keď ide niekto so mnou, alebo mám nejakú dosku, tak keď sa chytím, tak je to v pohode. A čo teda je pre teba lepšie? Sú to bazény, jazera alebo more, keby si si mala vybrať? Tak asi jazera a more sú tak. Aj plánujete nejakú dovolenku tento rok k moru alebo ostanete doma? Možno iba na Slovensku. Takže spoznávať krásy Slovenska. Áno.